No dobré ránko. Mrkníme na zlato. Zlato, poď na to. Keď sa mrkneme na H1 a natáhneme si profil, tak tady je reziste kráva, jo. Či už z tohoto týdne, alebo potom z tohoto týdne sú tady dva rezisty jak kráva, jo. Takže jeden, druhý, jo, tady. Takže to nám naznačuje, že by sa to mohlo odraziť presne od tej 22 alebo do tejto zóny, jo, jedno POC, druhé POC, Sunday Open, ja tam mám limitku, ja to vymažu, to je limitku alert, takže keď to hodíme zpátky na 15, vychádzala by tam aj trendline, tretí odraz, takže dáva logiku, hodí tam short, sem dať stop loss až nad to POC, jo. Koľko to bude pip? No tak proste to bude 120 pip, no to je super. Ale proste to tak je, no. Čo to je tak roztahané, že si nepomôžeš. Jo, a nejakých 350 pips hodíš take profit. Ideálne by som to dával 1:2. Taký obchod úplne v pohode stačí. 100 pips stop loss, 200 pips take profit. Jo. Takže čekám na reakciu 22. Keď to neprebije 22, uvidím tam odraz, uvidím tam zamítnutí a môj entry model. Budu to brať na 5, na 15 to môže byť zas, ten stop loss bude potom, ja nevím, 70 alebo teda 100 pips, tak to je blbosť. Takže čekám na odraz od 22, jo. Poprípadne taký scenár alternatívny, že by to proste len preletelo, zavrelo nad, zresetovalo trendline, zresetovalo SOčko, bum, jo, hore. Môže byť, nemyslím si, ale môže byť. Jo, alternatívny scenár. Ale však to napíšu do skupiny. OK, však v podstate to sa týka aj nejak bookmapy, tak máme hore likviditu. Tým pádem čekám, že sa vybere, budú to nejaké stopky, budú tam buy stopy, takže treba to vybrať. Po vybratí sa mrknúť na reakciu a zareagovať na obchod, jo. CFDčko do buyu, takže OK. Dobre, mrkníme sa na Nasdaq. Tady nejsou ty setupy nejak moc dobré, jak na ten zlate, lebo tady. Aj keď sa mrkneme na profil, tady tento LED vymažu. Jo, máme tady VWAP, nejak sa dá natáhnuť trendline. Máme tady FIBO, bylo by to 3krát potvrdení, jo? Na této zóne je tam FIBO, je tam VWAP, je tam trendline. OK, ale chýba mi tady nejaký volume level. Nieco od čeho sa odraziť, jo? Není tady nic, od čeho sa môžu odraziť. Takže čekám na túto úroveň, jo? Čekám na túto úroveň. Zhruba takto. Bylo by tady 3krát potvrdení, bylo by to v zóne záujmu, jo, na longy. Takže čekám takéto něco. Jo, odraz směrem hore. Lebo FIBO, lebo VWAP, lebo trendline, jo, nějaká. Ale nemám tady žádný volume level, což mi docela sere, jo. Dungeon, v podstate to isté. Vymažu ty alerty, lebo mi to tam bude zavaďať. Jo. Dungeon to isté. Počkaj, takto FIBO, jo, takto. FIBO. VWAP. A už sa nám to kryje z POC, no. Takže to je... Kebyže to ustrelí, tak nic. Ale kebyže to je
reakcie, jo, do zóny zájmu, vývab do toho dojde, jo, že by sem došel ešte vývab, tak by to bylo OK, ale ten dungeon, tú štruktúru sa mi vôbec nelúbi. Tam to dneska nevidím na obchod, ten Nasdaq sa mi ľúbi vícej. Jo, proto obchodujú aj že dungeon a USA 100, poprípadne S&P, ale to moc ne. Ale lebo jedna tá štruktúra môže byť krajší, druhá tá štruktúra nemusí byť tak pekná, nemusí tam sedieť toľko vecí. Jak napríklad na dungeone to čo až tak moc nesedí, jo, tá štruktúra není taková, ale na tém Nasdaqu to je lepší, jo, lebo už tam sedí nejaká trendline, je tam teda FIBO, je tam vývab, takže by som to rešil skôr aj takto, jo. Mám tady naznačené nejaké short zóny, to budeme rešiť až keď sa tam dostaneme, jo. Keď sa tam dostaneme, tak dám update trhu, ale poprípadne, alebo teda sústredím sa na longy. Zatím ešte, jo. Uvidíme, aká bude situácia. Shorty chcú brať až ke koncu týždňa, lebo CPI, PPI, je tam inflácia, takže tam čekám, že to môže dojít ke koncu týdňa niekam sem. Autá jebnúť, jo. Takže to a nejaké presnejší vstupy tam do skupiny, jo.